List zo sociálnej poisťovne už prišiel, tu sú konkrétne 4 kroky, ktoré treba urobiť ešte dnes. Štvrtý krok je ten, o ktorom vám nikto nehovorí. A práve ten môže zmeniť výšku vášho dôchodku aj o desiatky eur mesačne. Krok číslo 1. Skontrolujte si počet odpracovaných rokov, ten musí sedieť s tým, čo skutočne máte. Krok číslo 2. Skontrolujte si výšku vášho vymeriavacieho základu za posledné roky, ten priamo určuje výšku vášho dôchodku. Krok číslo 3. Skontrolujte si, či máte započítané roky štúdia, materskej alebo vojny. Tie sa započítavajú inak, ale stále by tam mali byť. Krok číslo 4 a ten najdôležitejší. Porovnajte si údaje s vašimi pracovnými zmluvami a výplatnicami. Sociálna poisťovňa pracuje s údajmi, ktoré dostala od zamestnávateľa a tam môže byť najviac chýb. Ak nájdete nezrovnalosti, podajte písomnú námietku. Stačí jednoduchý list s dokladmi. Sociálna poisťovňa má povinnosť túto chybu opraviť. Môže to pre vás znamenať aj 20-30 eur mesačne na dôchodku. Napíšte mi slovo list a pošlem vám konkrétny zoznam, čo treba skontrolovať. Keďže